Dobrý deň. Dnes sme sa tu zišli na takú krásnu letnú akciu, ktorej tradícia sa začala už minulý rok. A táto akcia sa volá Prečítané leto. Je to akcia, ktorú vlastne robí oddelenie kultúry v spolupráci s mestskou knižnicou. A dneska sme sa tu zišli teda kvôli tomu, aby sme si prečítali jednu rozprávku z knižky Stratený kľúčik. A aby sme si tu zahrali rôzne aktivity a spríjemnili si trošku tento týždeň. Je takú, áno, a myslíte o takú rozprávku alebo príbeh o takom kľúči jednom prečítaní. Dávajte dobrý pozor, ja sa vás potom na konci budem pýtať, čo ste si z toho príbehu zapamätali. Príbeh sa volá Stratený kľúčik. Na narodeniny dostal Karol pracovné náradie, po ktorom tak veľmi túžil. Uložené bolo v uzamknutelnej skrinke. Už nikdy si nebude musieť nič požičiavať, vyhlásil s hrdosťou. Keď znovu všetko popozeral a skrinku zamkol, zduploval. A každý si môže byť istý, že odteraz ani ja nikomu nič nepožičiam, skrinka bude vždy zamknutá a kľúčik budem nosiť vo vrecku. A spomenul si tiež, že keď šli včera zo školy, Janko mu rozprával, ako vyrába svojej malej sestričke nábytok pre bábiku a nemôže ho dokončiť, lebo potrebuje vrták menší, než je ten, ktorý má. Po obede Karol po očku sledoval Janka, ako obdivuje jeho nové náradie. Dostal si krásny darček. Skrinku si zamykáš však, spýtal sa Janko. Jasné, že hej. Náradie budeš mať pekne v bezpečí. Chlapci sa narýchlo rozlúčili. Keď sa Karol vrátil z obchodu,
porobil ešte práce, ktoré mal doma na starosti. A potom už bolo príliš neskoro, aby šašiel pozrieť na svoju novú skrinku s náradím, ktorú si uložil do kône, keď si s ockom zriadili malú dielničku. Ale uvedomil si, že náradie je zamknuté a kľúčik má vo vrecku. Vrátil mi ho? Alebo nie? Asi nie. Určite nie. Určite mi ho nevrátil. Karola sa zmocnil spravodlivý hnev. Veď ja mu ukážem, neprezradím, že sa kľúčik stratil. Keď si príde niečo požičať, poviem mu, že nemám kľúčik a skrinku nemôžem otvoriť. Nechce sa mi. Ale keď sa tak pomáhlaš, počkám ťa tu a môžeme ísť spolu domov. Karol si... Ako si sa kýve, mali by sme to niekomu nahlásiť. Nahlás, rozmýšľa Janko. Áno, a ja som si ju včera všimol, povedal Karol a stúpil na mrežu. Noha sa mu však pritom pošmykla, spadol na zem a klince sa rozleteli na všetky strany. Vyzerá presne ako kľúčik od tvojej skrinky s náradím, zvolal Janko. Krásne ste počúvali. Tak ako sa volali hlavní hrdinovia tohto nášho príbehu? Kto si pamätá, ako sa tí chlapci volali? Janko. A ten druhý sa volal Karol. Áno, výborne. A čo sa stalo? Aj ty si Janko? Krásne. A čo sa stalo tomu Karolovi? No, padol mu kľúčik. Strátil sa mu kľúč. A kde mu spadol ten kľúč? Do kanála. Do kanála mu spadol. A viete, čo vám ja poviem? Je 30 takýchto kľúčov. Sú poskrývané kade tade. Skúste ich všetky pohľadať a potom ich prineste sem k nám. Dobre? A ďakujem vám, že ste tak krásne počúvali. Niektoré detičky budú hľadať kľúče, ktoré tiež môžete plniť. Hlavne je to pre také detičky, ktoré vedia čítať. Vidím, že prádlo ste už povešali, tak ho teraz môžete znovu zvešať, aby sme ho mohli. Tie kľúče mi môžete priniesť, potom semko ste už našli. Ja som mám. Wow, ty si super, parád. Ale nie všetkých 30 kľúčov, vy ste šikovní. Skvelé. Tak, a teraz dávajte pozor, čo idete súťaž. Štart. Na
poďte, pozbudujeme sa. Ideš, poď, výborné, pozbudujeme sa, tleskáme si. Vidí to výborné, milí, aj tebe nikde. Vyzujte sa, teraz sa vyzujte chodule. A teraz už pôjdete len pod nožkem, zoberte si do pohára vodu. Tak, zoberme na a môžete prejsť cez gumy. Cez gumy. Pre ďalší dvoja chodulíky. A vylejeme, tak. Super, postav sa sem, Nelly. Tam sa postav. Stojte. Nelly, poďte sem, Inka. Nech sa páči. Pripraví sa na štart. Daj sa teraz. Je povedal. Miška, tuším, je to. Pozor, štart. Poďme, pomaličky, pomaličky, aby to nešlo do toho až tak veľmi. Je to dosť náročné. Ja sa to zamotal. Zober sa poháriky. Poháriky sa dobro. Milka! Ďalší dvoja môžete si ísť dobrať poduliky. Ja si dám menej. Super. Prvé vodičku. Na Česko dnes budeme vedeli, že pripravte sa, pozor, štart! Barborka, pomaly! Nevadí, pozor Jani, pohárik s vodičkou zoberieme a ideme. Cez kolesa, výborne, nalejeme do vedra, super. Pani Lučina sa taký dá odmenu. Dobre, poprosím. Ďalšie deťurence na štarte. Pozor, štart! Poď, Eli! Nemusíš rýchlo, pomaly. Krásne vám to ide. Výborne, šikovné ste. Nevadí, v poriadku, zoberte pohár. Zoberte pohár a prejdi pekne po tým gumách. Tak, výborne. A máme tu asistentku. Ďakujem vám pekne. Konečne od školky zoberme. Hej, sa je zoberme. No, napríklad bude to dvojne. Lebože on už je predškola, aj to je predškola. Lukáš? No. Tak idú na rád, aj školy. Super, Melka, idete výborne, no úplne ukážkovo. To vidno, že ste tu asi najstarší kočky, že vám to tak perfektne išlo. Môžete si zobrať dievčatka ďalšie. Tak, bylo mi do vedra. Krásne. Aj ty super. Ďakujem, môžete dať do vedra. Páči sa. A máme tu asi teda... A ešte jedna. A bude posledná. Vylejeme tam.
Ruky hore, Janka.